Vítajte pri sledovaní aktuálnej epizódy redakčného testu magazínu Tesla Magazín.sk. Dnes sa spolu pozrieme na novinku s trojcípou hviezdou na prednej kapote v podobe Mercedesu CLA 250+. Tento elektromobil s tradičnou karosériou typu sedan, ktorá je aktuálne na ústupe a viac sa do popredia dostávajú karosárske varianty SUV, je, dá sa povedať, pre Mercedes určitým spôsobom revolučný elektromobil. Ide vôbec o prvý sériový elektromobil značky Mercedes, ktorý využíva pokrokovú 800V nabíjaciu architektúru. Tento elektromobil je charakteristický svojou špecifickou aerodynamickou karosériou, modernými prvkami techniky a predovšetkým ide o elektromobil, ktorý sa aktuálne hrdí titulom Európsky automobil roka 2026. Takže nás ako nadšencov elektromobilov najviac zaujíma predovšetkým dojazd elektromobilu a rýchlosť a priebeh samotného nabíjania. Takže v tomto našom redakčnom teste budem zisťovať, že či naozaj aj v praxi dokáže tento Mercedes pretaviť svoju skvelú techniku do reálnych skúseností, ktoré prinášajú krátke nabíjacie časy a predovšetkým efektivitu v podobe nízkej spotreby. Zároveň to nebude len o samotných suchých číslach. Bude ma zaujímať, ako tento elektromobil jazdí na rôznych typoch povrchov, predovšetkým na našich nekvalitných slovenských cestách. Aké sú priestorové pomery nielen v prednej časti kabíny, ale aj v zadnej časti kabíny. Vzhľadom na špecifickú karosériu sedan ma bude zaujímať, aké sú priestorové pomery batožinového priestoru a možno na samotný Mercedes prekvapí a konečne prinesie aj predný batožinový priestor v podobe Franku. Ak vás všetky tieto detaily zaujímajú a chcete sa dozvedieť viac o tomto elektromobile, sledujte aj naďalej náš redakčný test. Začíname! Na karosérii Mercedesu CLA je patrné, že všetko je podriadené aerodynamike. Typický sedán, ktorý má tvar kupé s dlhou prednou kapotou, zvažujúcou sa zadnou časťou, je dlhý 4723 mm a príjemne nízky 1468 mm. Svoje napovedá aj rázvor osy kolies, ktorý má hodnotu 2790 mm. Čo sa týka samotnej aerodynamiky, podporujú to elektricky výsuvné kľúčky dverí, ktoré sú elegantné, sú veľmi pekné, avšak povedzme si, že z hľadiska bezpečnosti a možno, že aj dlhodobej spoľahlivosti nejde vždy o najlepšie riešenie. Z hľadiska tej aerodynamiky svoje podporujú aj samotné spätné zrkadlá, ktoré majú efektne zakomponované dve parkovacie kamery a aj príplatkové 18-palcové disky kolies AMG, ktoré sú zakrytované. V prednej časti je opäť všetko podriadené aerodynamike. To znamená, že máme tu deflektory, ktoré usmerňujú prúdenie vzduchu okolo predných kolies. Je tu rozsiahla maska chladiča, ktorá je vyzdobená logom hviezdy Mercedes a samotné svetlomety, ktoré sú prepojené svetelnou lištou. V spodnej časti sa nachádzajú otvory pre nasávanie vzduchu, pre chladenie samotnej elektrickej sústavy, ktoré sú štandardne vybavené aktívnymi lamelami. Samotná šírka Mercedesu CLA je 1855 mm. V zadnej časti Mercedesu CLA dominujú výrazné svetla, ktoré podobne ako v prednej časti sa tiahnú cez celú šírku vozidla. Špecifikom je, že samotné obrysové svetla majú v sebe ikonu, symbol Mercedesu trojcípu hviezdu. V spodnej časti, ako vidíte, dominuje čierny klavírny lak, ktorý je síce elegantný, ale z dlhodobého hľadiska nie je príliš praktický. Na zadnom výklopnom čele batožinového priestoru sa nachádza logo Mercedesu, ktoré zároveň slúži kvázi ako tlačidlo pre vstup do batožinového priestoru. Dielenské spracovanie exteriéru testovaného Mercedesu CLA je na vysokej úrovni a viac menej od prémiovej značky ako je Mercedes by som asi iný výsledok ani neočakával. Samotné karosárske panely sú veľmi dobre osadené, tolerancie a medzery medzi jednotlivými panelmi sú priateľné a rovnomerné.
Rovnako aj okenná lišta je v jednej línii, nie sú to žiadne výraznejšie výškové skoky. Rovnako to platí aj pre predné dvere, predovšetkým medzera medzi predným blatníkom a prednými dverami, prednou kapotou a blatníkom a samotné napojenie nárazníka na prednú časť vozidla. Príplatkový modrý metalický lak je rovnomerne nanesený. V jeho štruktúre som nenašiel žiadne výraznejšie nedostatky v podobe výraznejšej pomarančovej kôry alebo zastreknutých nečistôt. Aby sme si však boli istí, ako si dal Mercedes záležať z hľadiska kvality naneseného laku, zmeráme si, aké hodnoty dosahujú jednotlivé karosárske panely. Začnem vodičovými dverami, kde som nameral hodnotu 82 mikrometrov a úprimne som dosť zaskočený. Je to naozaj veľmi nízka hodnota na úrovni úplne najnižších hodnot, aké som vôbec v našich redakčných testoch nameral. Pozrieme sa na zadné dvere, taktiež 82 mikrometrov. Pozrieme sa na ľavý zadný blatník. Tuto som nameral opäť len podpriemerných 84 mikrometrov. A ukončíme to zadnou kapotou. Zadná kapota dosahuje lepšie hodnoty, ale stále je to len takých podpriemerných 101 mikrometrov. Úprimne pri tejto cenovej kategórii výrobcu, ako je Mercedes a takisto aj príplatkovom metalickom laku, by som očakával hodnoty hrúbky laku na úrovni 120 až 130 mikrometrov. Tuto je naozaj vidieť, že toto je časť, na ktorej Mercedes šetril. Len pre zaujímavosť, predná časť vozidla, to znamená predné blatníky a predná kapota, nie sú tvorené z oceľového plechu, ale sú použité ako materiál hliník. Vysoká úroveň dielenského spracovania pokračuje aj v interiéri testovaného elektromobilu. V vrchnej časti prístrojovej dosky dominuje mäkčený materiál v podobe koženého čalúnenia. Stredná časť je tvorená tvrdými plastmi, keďže vlastne celý stred prístrojovej dosky je tvorený displejom. V spodnej časti, na moje nemilé prekvapenie, nachádzam tvrdé plasty. Tuto by som opäť očakával buď nejaké kožené čalúnenie, alebo aspoň mäkčenú textíliu. Stredová konzola je tvorená efektným hliníkovým obložením, ktoré je na pohľad pekné. Avšak upozorňujem, v zime a predovšetkým ráno, keď sú vonkajšie teploty relatívne blízke nule, dokáže tento materiál veľmi obstojne chladiť. Spodná časť prístrojovej dosky je tvorená tvrdým plastom, opäť miesto, kde by som čakal mäkčené materiály. Výplne predných dverí už štandardne vo vrchnej časti tvorené koženým čalúnením, veľmi pekným efektným obšitím. Takisto aj stredná časť výplne dverí je tvorená peknou, príjemnou, svetlou kožou. Žiaľ, v spodnej časti opäť nachádzam len tvrdé plasty, čo ma však najviac mrzí, že nie len výplne predných dverí, ale aj výplň stredovej opierky, aj samotnej odkladacej schránky pred spolujazdcom vôbec nie je čalúnená. Naozaj v tejto cenovej kategórii, kedy testovaný exemplár atakuje hodnotu 74 000 eur, by som čakal oveľa príjemnejšie a kvalitnejšie textílie a materiály. Veľmi podobná skladba materiálu ako v prednej časti kabíny pokračuje aj v tej zadnej. Výplne zadných dverí sú vo vrchnej časti taktiež tvorené mäkkou koženou textíliou s krásnym, pekným farebným prešitím. Stredná časť opäť tvorená mäkkou koženou textíliou. Nože samozrejme tak ako v prednej časti kabiny, tak aj tu odkladacie kapsy vôbec nie sú čalúnené. Zadná časť predných sedatiel je z vrchnej časti tvorená koženou textíliou. V spodnej časti, kde dochádza ku kontaktu kolien zadných pasažierov s operadlom predného sedadla, je ale relatívne nepríjemný tvrdý plast. Tuto viac by mi vyhovovala nejaká mäkká textília alebo čalúnený materiál. Dverové plasty, obloženie, takisto aj obloženie bez stĺpika až po samotnú strechu je opäť tvorené jednoduchšími, tvrdšími plastmi.
Zadná časť stredovej konzoly obsahuje dva výduchy pre ventiláciu. Je tu absencia akejkoľvek trojzónovej klimatizácie a nenachádzam tu ani možnosť ohrevu zadných sedadiel. V prednej časti kabíny dominuje prístrojová doska, ktorá je relatívne krátka, ale s kolmo orientovanou dvojicou displejov, ktoré je možné rozšíriť o príplatkový displej spolujazdca. Samotné priestorové pomery v prednej časti kabíny sú v tom pozdĺžnom smere veľmi dobré, vyhovujúce, veľmi ľahko si tu nájdete svoju polohu. Zároveň Mercedes CLA si prostredníctvom svojich jazdných profilov dokáže zapamätať polohu sedadla každého jedného vodiča. Takže ak by ste aj vozidlo šérovali medzi viacerými účastníkmi rodiny, nemusíte sa obávať, že si budete musieť neustále prestavovať svoje sedadlo. Avšak v tom priečnom smere sú prední cestujúci limitovaní relatívne masívnou stredovou konzolou, o ktorú som si počas jazdy neustále opieral pravú nohu, a takisto aj ľavým madlom dverí, ktoré zase mi robilo problém pri ľavej nohe. Všeobecne sa tu vpredu cítim relatívne stiesnený, avšak posed je veľmi dobrý. Príplatkové športové sedadlá sú charakteristické tým, že ponúkajú dostatočnú bočnú oporu nielen pre sedaciu, ale aj chrbtovú časť. Sú vybavené vysúvateľnou opierkou hlavy a zároveň tu v tejto výbave nachádzam aj masážne sedadla. Posed je veľmi dobrý, nízky, športový. Takisto mám veľmi dobrý výhľad z vozovky a cítim sa tu príjemne. Ako som spomínal, vyššie postavy, respektíve osoby s masívnejšou konštrukciou stavby tela môžu mať na predných sedadlách relatívne problém z hľadiska priestorových pomerov. Dvojstupňová stredová konzola v svojej prednej časti ponúka základné tlačidlá pre ovládanie jazdných asistentov, možno tu aktivovať aj parkovací asistent a v pravej časti tu nachádzam prvky pre ovládanie audiosystému. Nachádza sa tu veľmi účinná a predovšetkým, čo chcem poznamenať, odvetrávaná bezdrôtová nabíjačka pre smartfóny, dva držiaky pre nápoje a v tejto časti aj menšie odkladacie priestory. Naozaj tieto odkladacie priestory sú len skôr také menšie, symbolické. V spodnej časti nachádzam dva porty USB-C a je tu potom aj priestor na uloženie nejakých drobností, ktoré možné je upevniť gumeným popruhom. Z hľadiska ergonómie Mercedes pri modeli CLA zostal verný tradičnému riešeniu prostredníctvom dvoch páčok pod volantom. Tá ľavá slúži na ovládanie svetiel a smeroviek, tá pravá na ovládanie jazdných režimov a takisto rekuperácie. Zaujímavým dizajnovým prvkom sú krajné výduchy ventilácie, ktoré majú tvar turbíny, pôsobia elegantne, snažia sa pôsobiť prémiovo, avšak po dotyku zistíte, že ide o lacný tvrdý plast. Zaujímavým špecifikom už pri Mercedesoch je aj ovládanie nastavenia predných sedadiel, ktoré je umiestnené vo výplňach dverí, je veľmi efektné a je praktické. Čo ma však zaskočilo a veľmi negatívne a viac menej sa aj divím, že prečo Mercedes zvolil toto riešenie, tak po vzore nemenovanej konkurenčnej nemeckej značky aj Mercedes zostal verný len dvom ovládačom pre ovládanie okien. To znamená, že ak chcete otvoriť zadné okná, musíte si prepnúť vlastne tlačidlo rear a sú tu dostupné len dve tlačidlá. Takže žiadne 4 tlačidlá, každé samostatne pre každé okno, ale len dve, ktoré zároveň slúžia aj pre ovládanie zadných okien. Priestorové pomery v zadnej časti kabíny sú obstojné pre dvoch dospelých pasažierov. Ja pri svojej výške 185 cm sa za seba bez problémov posadím a v tom pozdĺžnom smere medzi kolenami a operadlom predného sedadla mám stále ešte približne 10 cm. V tom priečnom smere je patrné, že je to naozaj pre dvoch dospelých pasažierov. Posadí sa tu aj tretí pasažier. Vzhľadom na absentujúci stredový tunel si má kam uložiť svoje nohy, ale ako vidíte,
ten interiér je relatívne úzky. Rovnako aj priestor pod prednými sedadlami, pokiaľ sú nastavené v najnižšej polohe, je skôr taký minimálny a chodidlá je problém si aj kde uložiť. Operadlo zadných sedadiel je vybavené výklopnou lakťovou opierkou, ktorá ponúka veľmi dobrý držiak pre smartfón a 2 nápoje. V rámci tejto triedy by som očakával trojzónovú klimatizáciu, takže nie je tu žiadna možnosť regulácie teploty vychádzajúceho vzduchu. Zároveň mi tu chýba aj ohrev zadných sedadiel. Dvere batožinového priestoru sú ovládané elektricky. Samotný zadný batožinový priestor ponúka objem 405 litrov a vzhľadom tomu, že ide o karosériu sedan, ako vidíte, ten vstupný otvor je menší. Pod podlahou sa nachádza len naozaj symbolický priestor pre uskladnenie povinnej výbavy a opravnej sady na opravu pneumatiky. Pozrime sa spolu, či si Mercedes pre nás pripravil aj predný batožinový priestor v podobe Franku. Mercedes nesklamal a konečne prináša aj predný batožinový priestor v podobe Franku. K jeho otvoreniu potrebujete dvakrát potiahnuť páčku, ktorá sa nachádza vľavo pod volantom, a samotná predná kapota, ktorá, ak ste pozorne počúvali, je tvorená hliníkom, je ovládaná prostredníctvom 2 spier. Batožinový priestor pod prednou kapotou má objem 101 litrov a dokáže poslúžiť na uskladnenie nabíjacích káblov, alebo ako vidíte v tomto prípade môžete sem uložiť malý 5-litrový kanister na náplň do ostrekovačov. Displej pred vodičom informuje o základných údajoch jazdy. To znamená, v ľavej časti nachádzame rýchlomer, ktorý je ciachovaný až do hodnoty 240 km za hodinu, nakoľko maximálna rýchlosť tohto elektromobilu je 210 km za hodinu. V tej strednej časti si viete nahodiť údaje o aktuálnej spotrebe a čase jazdy, ale viete si tam prepnúť aj samotnú vizualizáciu satelitných map navigácie. V pravej časti sa už nachádza ukazovateľ dojazdu a výkonu, kedy vlastne vozidlo samotné informuje o tom, koľko percent samotného výkonu elektrickej sústavy využívate. Zároveň v tej spodnej časti nájdete aj ukazovateľ rekuperácie. Ako som spomínal, tak rekuperácia je tu naozaj účinná a celý týždeň som jazdil predovšetkým v najvyššom, najsilnejšom stupni rekuperácie, ktorý umožňuje absolútne jednopedálovú jazdu. Tento elektromobil ponúka 4 jazdné režimy. Je tu štandardný režim Comfort, ekonomický Eco, pre maximálny výkon je tu Šport a pri individuálnom nastavení využijete režim individuál. Samozrejme, ako najlepšia voľba a najlepší kompromis pre dojazd a výkon je režim Normal, ktorý som najčastejšie využíval. Infotainment Mercedesu CLA ponúka nepreberné množstvo funkcií a personalizácií. V základnej obrazovke stredového displeja dominuje navigačný systém, ktorý využíva satelitné navigačné mapy Google. Počas týždňového testovania sa mi ani raz nestalo, že by systém nejakým spôsobom spomaloval alebo zamrzal. Vidno to predovšetkým pri scrollovaní v navigácii. Ako vidíte, pohyb v jednotlivom menu aj napriek tomu, že sú aktivované satelitné mapy, je relatívne svižný a plynulý. Čo sa týka samotného infotainmentu, tak je tvorený 4 samostatnými stránkami, ktoré využívajú dlaždicové menu. V tom základnom tu máme v prvom kroku samotné parkovanie, ktoré nás informuje o 360 stupňovom parkovacom asistente. Viete si prepínať jednotlivé kamery, jednotlivé pohľady, dokonca v spätných zrkadlách sú až 2 kamery. Viete taktiež využiť aj asistent parkovania. Čo nás však asi najviac zaujíma, tak to je nabíjanie a servis, kde sa dozvedáme informácie
o aktuálnej kapacite batérie, o dojazde, o maximálnom výkone nabíjania, ktorý by sme dosiahli po príchode k nabíjacej stanici, a je tu zároveň aj informácia o teplote batériových článkov a možnosti aktivovania predohrevu. Predohrev je možný aktivovať len prostredníctvom navigácie. Do budúcna je tu tendencia, že prostredníctvom aktualizácie vzduchom výrobca pridá možnosť aj manuálnej aktivácie predohrevu. Samozrejme tu nechýbajú ani ďalšie funkcie, ako je obchod s aplikáciami, bezproblémovo fungujúce bezdrôtové pripojenie Android Auto alebo Apple CarPlay, štandardné autorádio, ale je tu aj príplatkový audiosystém Burmester, ktorý naozaj ponúkal veľmi dobrú kvalitu a veľmi dobrý vlastne zážitok. Ďalej tu výrobca implementoval mnohé vstávané funkcie, ako je napríklad Vivaldi browser. Prostredníctvom tohto browseru môžete spustiť aj streamovacie služby, ako sú napríklad Netflix alebo ďalšie ostatné platformy, ktoré fungujú na webovom rozhraní. Štandardom je aplikácia pre YouTube a Disney Channel. Je tu potom možnosť vlastne využitia kamery, to znamená, že kamery jednak vlastne z okolia, exteriéru vozidla, ale aj samotnú interiérovú kameru dokážete použiť. Štandardné aplikácie pre počasie, nachádzajú sa tu rôzne hry, dokonca môžete využiť plánovanie dovolenky prostredníctvom Bookingu. Sú tu samostatné herné motívy, ktoré môžete ovládať buď to priamo na samotnom displeji tohto infotainmentu, alebo si môžete prostredníctvom Bluetooth rozhrania pripojiť ovládač, ktorý sa používa k hernej konzole. Čo sa týka samotného kúrenia a ventilácie, ovládanie prebieha vyslovene dotykovou formou. Viete si tu nastaviť prúdenie vzduchu, teplotu a je tu kvázi dvojzónová klimatizácia. Ako som spomínal, chýba tu ovládanie klimatizácie pre zadných pasažierov, čo by som privítal v tejto cenovej kategórii. Aplikácia k Mercedesu CLA 250 Plus ponúka nepreberné množstvo nastavení a údajov, ktoré o svojom Mercedese dokážete získať. Či už potrebujete vedieť aktuálnu kapacitu batérie, poprípade počas prebiehajúceho nabíjania dosahovaný maximálny výkon, tak všetko sa to v tejto aplikácii dozviete. Samozrejmosťou je aj kontrola stavu vozidla, či ste uzamkli dvere, či sú všetky okná zatvorené, a takisto si viete aj pozrieť na mape, kde sa vaše vozidlo konkrétne nachádza zaparkované. Mercedes CLA v testovanej špecifikácii 250 Plus je vybavené jedným elektromotorom, ktorý na zadné kolesá prenáša maximálny výkon 200 kW, čiže 272 koní, pri maximálnom krútiacom momente 335 Nm, čo aj relatívne ťažšiemu elektromobilu s pohotovostnou hmotnosťou 2055 kg umožňuje zrýchliť z 0 na 100 km už za 6,7 sekundy. Čo musím naozaj štutgartským konštruktérom uznať, je to, ako sa popasovali s kvalitou a naladením podvozku. Tento podvozok pôsobí sprvu ako tuhší, avšak jeho komfortná stránka absolútne nič neutrpela, takže aj na našich nekvalitných vozovkách som mal počas týždňového testovania možnosť overiť, že Mercedes CLA si bez problémov dokáže poradiť s klasickými priečnými aj pozdĺžnými nerovnosťami, nerobia mu problém výtlky cestné ani kanalizačné poklopy. Naozaj podvozok je naladený veľmi dobre, ide v podstate o taký kompromis medzi tuhým športovým naladením a komfortom. Svoj prínos na to majú aj použité pneumatiky, pretože aj napriek príplatkovým AMG športovým diskom výrobca zostal verný normálnemu priemeru kolies, takže či na prednej aj na zadnej náprave sú použité 18-palcové disky kolies, pričom predné pneumatiky majú šírku 235 mm, tie zadné 255 mm.
Svoj podiel na celkovej akustike a odlučnení tohto elektromobilu má aj vynikajúca aerodynamika, ktorá zabezpečuje, že ani pri vyšších diaľničných rýchlostiach sa do interiéru neprenáša výraznejší aerodynamický hluk. Potvrdzujú to aj mnou namerané hodnoty, kedy pri rýchlosti 130 km za hodinu som nameral hlučnosť 66 dB. Je to celkom dobrá hodnota aj napriek tomu, že Mercedes sa nerozhodol použiť vrstvené bočné sklá. Samozrejmosťou už je použitie kotúčových brzd na všetkých 4 kolesách. Mercedes je vybavený zaujímavou funkciou, ktorá si podľa potreby samovoľne aktivuje brzdy a tým zabezpečuje, že vlastne na brzdových kotúčoch a brzdových segmentoch nezostáva nadmerná vlhkosť a svojím spôsobom sa takto odstraňuje aj korózia, ktorá by sa mohla na týchto brzdových kotúčoch objavovať. Že tým pádom tento testovaný elektromobil aj po viac ako 16 000 kilometroch netrpí nadmernou koróziou zadných brzdových kotúčov. Určite odporúčam v prípade výberu tohto elektromobilu priplatiť si za príplatkové adaptívne LED svetlomety, ktoré dokonale vykresľujú vozovku a predovšetkým bezproblémovo prepínajú jednotlivé segmenty tak, aby nedochádzalo k oslňovaniu protiidúcich vozidiel. Samozrejmosťou je tu viacero stupňov rekuperácie. Čo veľmi oceňujem na tomto elektromobile je to, že Mercedes CLA dokáže úplne vypnúť rekuperáciu, čiže tento elektromobil dokáže svojím spôsobom plachtiť, čo som ocenil predovšetkým počas jazdy na diaľnici. A naozaj v kombinácii s veľmi dobrou aerodynamikou si tento elektromobil zachováva veľmi veľkú a značnú zotrvačnosť. Už ako som spomínal, sú tu 4 stupne rekuperácie, takže vypnutá rekuperácia, normálna rekuperácia, silná a je tu potom aj kvázi inteligentná rekuperácia, ktorá sa prispôsobuje vášmu jazdnému štýlu. Čo však absolútne dávam palec hore, tak je maximálny stupeň rekuperácie, ktorý umožňuje vo všetkých prípadoch, dokonca aj pri dynamickejšom jazdnom štýle, využívať jednopedálovú jazdu. Takže Mercedes CLA 250 Plus je elektromobil, ktorý vás naučí nepoužívať brzdový pedál. Efektivita elektrického pohonu je alfou a omegou Mercedesu CLA 250 Plus. Ako inak, aj tento elektromobil som podrobil nášmu štandardnému redakčnému testu spotreby, ktorý prebieha na našom 60-kilometrovom okruhu, ktorý v rovnakých úsekoch simuluje jazdu v meste, jazdu mimo mesta a jazdu po diaľnici. V tomto prípade naše meranie prebiehalo v polovici marca, kedy vonkajšie teploty už neboli zimné, ale stále ešte neboli jarné. Čiže vonkajšia teplota počas merania mala hodnotu 9 stupňov Celzia, relatívne bezvetrie a suchá vozovka predznamenávali, že Mercedes CLA by mohol dosiahnuť veľmi dobré hodnoty. Ako prvý úsek som absolvoval jazdu v meste, kde sa mi podarilo dosiahnuť veľmi dobrú hodnotu 14,2 kWh na 100 km, čo pri využiteľnej kapacite batérie 85 kWh znamená, že teoretický dojazd v meste na plnú batérku je takmer 590 km. Čo ma však prekvapilo je to, že mimo mesta sa mi podarilo dosiahnuť nižšiu hodnotu ako v meste. Výsledná hodnota 13,9 kWh znamená, že mimo mesta som dokázal prekonať métu 600 km, konkrétne je to okolo 611 km. Na záver som si nechal najťažšiu, ale pre mňa o to dôležitejšiu kategóriu a tým je jazda po diaľnici pri maximálnej dovolenej rýchlosti 130 km za hodinu. Priznám sa, že pred týmto meraním som mal veľké očakávania a môžem s úprimnosťou a na rovinu povedať, že Mercedes CLA v tejto konfigurácii absolútne naplnil moje očakávania.
Pri reálnej 130 km rýchlosti tento elektromobil pri vonkajšej teplote 9 stupňov Celzia konzumoval len 19,9 kWh, čo znamená, že teoretický dojazd na jedno nabitie pri takejto rýchlosti je viac ako 430 km. Konečne môžem povedať, že máme v redakcii elektromobil, ktorý zvládne na diaľnici pri maximálnej rýchlosti 130 km absolvovať trasu dlhšiu ako 400 km. Môžem smelo povedať, že tento elektromobil je naozaj efektívny. Síce sa nám nepodarilo dosiahnuť výrobcom deklarovanú priemernú spotrebu 12,8 kWh. My sme na našom testovacom okruhu dosiahli hodnotu 16 kWh. Avšak pri tejto priemernej spotrebe, pri rovnomernom rozložení mesta, mimo mesta a diaľnice a pri relatívne nižších teplotách okolo 9 stupňov Celzia môžete na plnú batériu prejsť viac ako 530 km. Čo vlastne z tohto elektromobilu, povedzme si úprimne, robí už plnohodnotnú náhradu za klasické spaľovacie vozidlá a umožňuje aj dlhšie diaľničné presuny bez toho, aby ste sa museli nejako výraznejšie obmedzovať. V kombinácii s extrémne výkonným 800V systémom nabíjania ide naozaj o krížnik, ktorý vyslovene hltá diaľničné kilometre. Batéria testovaného elektromobilu disponuje celkovou kapacitou 90 kWh, pričom pre samotnú jazdu je určených 85 kWh. Tak, ako som spomínal v úvode tohto videa, Mercedes tu využíva pokročilú 800V architektúru. Reálne to znamená, že Mercedes deklaruje maximálny nabíjací výkon 320 kW a nabitie z 10 na 80% by malo trvať 22 minút. Samozrejme, ja som tento elektromobil podrobil môjmu štandardnému testu rýchlosti nabíjania. Pred samotným nabíjaním som absolvoval dlhú diaľničnú cestu, približne 150 km pri rýchlosti 130 km za hodinu a zároveň som prostredníctvom stavanej navigácie využil automatickú aktiváciu predohrevu batérie. Po príchode k nabíjacému stojanu o výkone 400 kW som mal v batérii približne 3% kapacity. I hneď po spustení nabíjania výkon nabíjací prekonal 200 kW a postupne pri 10% som sa dostal na hodnotu úctyhodných 342 kW, čo je v podstate o 22 kW viac ako deklaruje samotný výrobca. Ako vidíte podľa priloženého grafu, tak nabíjací výkon postupne klesal a úplne ideálnym oknom a z hľadiska času stráveného na nabíjačke je rozpätie 10 až 50% kapacity batérie, ktoré získate približne za 9 minút. Ak sa pozrieme na čas strávený na nabíjacej stanici z hľadiska diaľničného dojazdu, tak prvých 100 km diaľničného dojazdu získavate už po 5 minútach nabíjania. Pokiaľ by ste potrebovali 200 km diaľničného dojazdu, je to približne necelých 15 minút. Samotné nabíjanie z 10 na 80% pri vonkajšej teplote 9 stupňov Celzia mi trvalo približne 22,5 minúty, čo je údaj takmer porovnateľný s tým, čo deklaruje samotný výrobca. Takže vidíte, že podľa dosiahnutých výsledkov aj pri relatívne nižších jarných teplotách za použitia predohrevu je možné dosiahnuť hodnoty, ktoré deklaruje samotný výrobca. Z hľadiska použitia stavanej palubnej nabíjačky tento testovaný exemplár má štandardnú 11 kW variantu, ktorá umožňuje nabitie z 0 do 100% za približne 9,5 hodiny. Avšak ako opcia existuje príplatková 22 kW nabíjačka palubná, ktorá zníži tento nabíjací čas na polovicu. Je tu záver nášho redakčného testu. Osobne musím povedať, že týždeň strávený v prítomnosti tohto elektromobilu bol naozaj skvelý a všetky moje očakávania, ktoré som do tohto elektromobilu vkladal, boli naplnené a môžem povedať, že ide o jeden z najefektívnejších elektromobilov na našom trhu. Medzi jeho najsilnejšie stránky patrí efektivita pohonu, pretože konečne máme v redakcii elektromobil, ktorý aj pri nižších teplotách zvláda pri maximálnej diaľničnej rýchlosti 130 km za hodinu dojazd viac ako 400 km.
Veľmi dobre mu sekunduje 800V architektúra, ktorá zastávky na nabíjanie redukuje na absolútne minimum. Už takým štandardom, čo je pri Mercedesoch bežné, je naladenie podvozku a jeho komfortné správanie aj na našich nekvalitných vozovkách. Čo sa týka negatívnych stránok, úprimne, tento elektromobil nemá príliš veľa negatívnych stránok. Možno, že trošku by výrobca mohol zapracovať na kvalite a použitých materiáloch interiéry a možno, že aj na samotnej hrúbke laku. Všeobecne z hľadiska pozitív a negatív tie pozitíva výrazne prevyšujú tie negatíva a môžem smelo povedať, že aktuálne ide o elektromobil, ktorý naozaj svojou efektivitou a samotným elektrickým pohonom patrí k špičke v rámci daného trhu a oprávnene sa môže píšiť titulom Európsky automobil roka 2026.